Nová daň z cukru vyvoláva vlnu nevôle. Vláda avizovala zvyšovanie dane na tabak a sladené nápoje. Je to tak. Vláda chce na Slovensku zaviesť daň z cukru. Je síce pravdou, že podľa VHO by sme mali denne prijať maximálne 25 gramov cukru, čo je asi 6 čajových lyžičiek cukru, ale mnoho ľudí to prekračuje kvôli energetiakom, sladeným nápojom alebo džúsom. Je dokázané, že nadmerná konzumácia sladených nápojov zvyšuje riziko vzniku kardiovaskulárnych ochorení, cukrovky alebo obezity. V princípe s tým viete bojovať dvoma spôsobmi. Jedným z nich je informovať a vzdelávať ľudí, že prekladať hnedé sladené nápoje energetiakmi každý deň nie je úplne fajn pre srdiečko. Druhý spôsob si vybrala slovenská vláda. Logika je jednoduchá. Sice môžeme v živote deklarovať a chcieť všeličo, vec sa má tak, že cenovka peňaženka vždy rozhoduje. Teda vždy, minimálne často. Pravdou ale je, že daň z cukru už zaviedli aj v zahraničí a výsledky zatiaľ ukazujú, že daň naplnila štátny rozpočet, stenšila peňaženky ľudí, ale efektívny dopad na zdravie nemala. Nehovoriac o tom, že slovenský návrh obsahuje ešte bizarné paradoxy, na ktoré sa v tomto videu pozrieme. Návrh zákona o daní z cukru je v súčasnosti v pripomienkovom konaní a vyvolal rozpaky a kritiku. Ministerstvo financií totiž plánuje novou daňou od januára 2025 zaťažiť cenu sladených vôd, sirupov, instantných nápojov ako šumienka a daní sa nevyhne napríklad ani instantné kakao. Daň chce štát vyrúbiť na sladené nápoje a proteínové prášky bez ohľadu na typ alebo množstvo použitého sladidla. Je úplne irelevantné, či výrobca používa cukor alebo sukralózu, stéviu či aspartám a iné podobné sladidlá. Aby bolo jasné, tak zdanená nebude len Coca-Cola, Red Bull, Fanta či Kofola, ale aj ochutené nealko nápoje, kam patria napríklad jogurtové, mliečne a proteínové nápoje, rastlinné alternatívy k mlieku, ochutené minerálne vody, džúsy, radlery či práškové koncentráty. Daň je odstupňovaná. Klasické nealko nápoje budú zdanené sadzbou 15 centov za liter. Energetické nápoje 30 centov za liter a sirupy 1 euro a 5 centov za liter a práškové koncentráty až 4 eurami a 30 centami na kilogram. Daň sa pravdepodobne v plnej miere prenesie do ceny a zvýši základ, z ktorého sa počíta DPH aj obchodná marža toho ktorého predajcu. V konečnom dôsledku tak sladené nápoje, džúsy či jogurtové nápoje môžu zdražiť až o desiatky percent. Nie je to strašenie, pretože to ministerstvo financií vypočítalo v dôvodovej správe k novele zákona. Jeho úradníci otvorili e-shop reťazca Tesco a začali počítať. Kúpite si pol litra koly, za ktorú dnes zaplatíte v obchode 1,09 €. Daň v tomto prípade bude necelých 8 centov. To znamená, že za kolu zaplatíte po novom 1 euro a 18 centov, čo je o 8% viac. Red Bull stojí v obchode 1 euro a 49 centov. Po novom bude stať 1 euro a 67 centov, teda o 12% viac. Šumienky stoja relatívne smiešne peniaze, ale za 32 gramové balenie v obchode už nezaplatíte 42 centov, ale 59 centov, čo je nárast o slušných 40%. Daň do jedného koša iracionálne hádže aj výživové doplnky pre športovcov, ktorí pri cvičení siahajú po proteínových, izotonických či tzv. BCAA koncentrátoch. Pre upresnenie, BCAA koncentráty sú kategóriou produktov s obsahom aminokyselín v podobe tzv. Leucínu, izoleucínu a valínu. Primárne slúžia ako zdroj energie pri športe, obsahujú však sladidlo, ktoré im dodáva príchuť, ale jednoduché prirovnávanie k ostatným sladeným nápojom je ako miešať hrušky s jablkami. Ak daň z cukru prejde do účinnosti od začiatku budúceho roka, najviac potrestá ľudí, ktorí aktívne športujú, snažia sa zdravo stravovať, ale spálenú energiu doplňajú výživovými doplnkami, čo je úplne normálne a logické. V obchode stojí 2,5-kilové balenie proteínového koncentrátu približne 42 €, ale nová daň by k tejto cene pridala ďalších 10 eur a 75 centov plus DPH. To znamená, že balenie by stálo približne 55 €, čo by cenu navýšilo o 30%. Inštitút moderného spotrebiteľa vypočítal, že podľa odporúčaného dávkovania sa z 2,5 kg balenia dá pripraviť 25 litrov nápoja. Pri spotrebnej dani 10 eur a 75 centov je teda sadzba dane 0,43 eur na liter, čo je takmer trojnásobne viac ako pri sladených nápojoch a o 50% viac ako pri energy drinkoch.
Je tak možné, že športovci si radšej produkty budú objednávať z českých e-shopov, čo pocítia slovenské obchody a e-shopy. Napríklad košický e-shop Jim Beam patrí k najväčším hráčom v oblasti výživových doplnkov a fitness v Európe. Samotný e-shop priznal, že nová daň bude mať priamy dopad na konečnú cenu jeho produktov. Diskriminácia sa týka aj ľudí, ktorí si kupujú rastlinné alternatívy k mlieku. Ide napríklad o sojové, mandlové, kokosové, ryžové či ovsené nápoje. Tieto nápoje sú vhodnou alternatívou ku konzumácii krávskeho mlieka pre ľudí, ktorí majú alergiu na bielkovinu krávskeho mlieka, trpia intoleranciou laktózy, vylúčili konzumáciu mlieka pri liečbe akné alebo im mlieko jednoducho nechutí. Poprípade sa rozhodli pre vegánsky životný štýl, či uprednostňujú rastlinnú výživu pre jej nižší dopad na životné prostredie. Laktózová intolerancia je najrozšírenejšou potravinovou intoleranciou a na Slovensku ju má podľa odhadov 10 až 30% populácie, teda minimálne každý 10. Slovák alebo Slovenka. Už dnes spotrebitelia platia za rastlinné nápoje dvojnásobné ceny oproti bežným mliekam, ale daňou z cukru sa im nákup ešte predraží. Obsahujú totiž cukor, ktorý bol do mlieka pridaný. Toto zdanenie je podľa Inštitútu moderného spotrebiteľa postavené na neférovom základe. Krávske mlieko napríklad obsahuje na 100 ml okolo 4,9 g mliečného cukru. Nakoľko sa cukor v tomto mlieku vyskytuje prirodzene, dani podliehať nebude. Na strane druhej niektoré mandlové nápoje obsahujú len 2,8 g cukru na 100 ml. Keďže je tento cukor výrobcom pridaný, dani už podliehať bude, a to aj napriek tomu, že obsah cukru je nižší než v prípade klasického krávskeho mlieka. Výpočty ministerstva ukazujú, že výber dane z rastlinných nápojov bude zanedbateľný. Bude tvoriť menej ako 0,5% celkového výnosu z dane. Dosah na skupinu, ktorá je už dnes vystavená výrazným nákladom, však zanedbateľný nebude. Mnohým deťom nechutí obyčajné mlieko, ale nemajú problém s jogurtovým alebo mliečnym nápojom. Tie obsahujú cukor, ale deti potrebujú k svojmu životu aj určitú dávku tohto cukru, ak je v rozumnej miere. Podľa odborníčky na výživu zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity Marty Hubánovej konzumácia jedného jogurtového nápoja denne neohrozuje zdravie detí. Od nového roka sa aj tieto nápoje pre rodičov detí o niečo predražia. Vláda môže pri daní z cukru argumentovať tým, že ide aj o zdravie občanov, ale skutočným cieľom je pre štátnu kasu vyzbierať dodatočné peniaze, pretože sa jej nechce škrtať zo sociálnych dávok, čo je politicky celkom citlivá vec. Vláda hľadá zdroje, ako na jednej strane pokryť náklady napríklad na 13. dôchodky či rodičovský dôchodok, ktoré ročne zhltnú vyše 1 miliardy eur, ale na druhej strane chce akože konsolidovať verejné financie. Peniaze z dane zo sladených nápojov nie sú úplne malé. Ministerstvo financií očakáva, že na dani a s ňou spojenou vyššou DPH by v ideálnom prípade mohlo vyzbierať cez 123 miliónov eur ročne. Po úprave o dynamický efekt, kde počíta s 5% poklesom spotreby, ministerstvo očakáva výnosy na úrovni 116 až 117 miliónov eur ročne. V prvom roku zdanenia, teda v roku 2025, bude výnos dane nižší, a to na úrovni 85 miliónov eur. Je to najmä pre očakávané predzásobenie sa a dopredaj starších nápojov. Ak má niekto skrátka chuť na Coca-Colu alebo Red Bull, jednoducho si priplatí, alebo pravdepodobnejšie siahne po lacnejšej náhrade. V dôvodovej správe sa dokonca očakáva, že aj napriek zavedeniu dane by sa mala spotreba produktov, ktorých sa bude daň týkať, zvyšovať každoročne o viac ako 1%. Proti dani sa zdvihla vlna nevôle, pretože nerieši následok toho, čo sladené nápoje spôsobujú. Peniaze by nešli na osvetu zdravšieho životného štýlu, prípadne rôzne školské programy na prevenciu a extra peniaze nepôjdu ani do zdravotníctva. Inštitút finančnej politiky ešte v roku 2019 pritom napísal, že nárast obezity a ďalších pridružených ochorení poukazuje na privysoký príjem cukru a zlú životosprávu. Náklady zdravotníctva priamo spojené s obezitou sa pohybujú vo výške 2 až 7% celkových ročných nákladov, čo podľa odhadov predstavuje na Slovensku 90 až 245 miliónov eur. Nepriame náklady môžu byť až trojnásobne vyššie, vtedy napísalo IFP. S cieľom motivovať k zdravšej spotrebe viaceré krajiny zaviedli dane na nezdravé potraviny, buď tzv. Fat tax alebo sugar tax. Dane z cukru existujú aktuálne v 11 štátoch a jednom územnom celku v Katalánsku. Analytici z think tanku INES v štúdii z minulého roka upozorňujú, že zdanenie sladených nápojov nepovedie k zníženiu konzumácie cukru. Ľudia totiž budú hľadať spôsoby, ako si sladené nápoje alebo sladkosti v prípade dane z tuku nakúpiť lacnejšie.
Príkladom môže byť napríklad Dánsko. Dánska daň z nasýtených tukov bola pri jej zavedení v októbri 2011 oslavovaná ako vlajková loď verejnej zdravotnej politiky. Avšak bola zrušená po prejavení sa jej nechcených dopadov o 15 mesiacov neskôr. Nemala žiadny účinok. Dáni chodili viac na nákupy do Nemecka a Švédska. Daň z tuku má veľmi obmedzené dopady na konzumáciu nezdravých jedál. Jedna štúdia zistila, že iba 7% obyvateľstva znížilo množstvo nakúpeného masla, smotany a syra. Iný prieskum zase ukázal, že 80% Dánov vôbec nezmenilo svoje nákupné návyky. A ako to vyzerá na Slovensku? Daň zo sladených nápojov je opatrenie, ktoré navrhovala ešte dočasná vláda Ľudovita Odora v stovke opatrení, ktoré marketingovo nazvala Lego kocky. V prípade dane z cukru si zobrala príklad zo zahraničia a opierala sa aj o odporúčanie Svetovej zdravotníckej organizácie, teda WHO. Odhadovala ročný príjem do rozpočtu až na úrovni 240 miliónov eur, čo je viac než dvojnásobok toho, čo odhaduje vláda Roberta Fica. Odor uvažoval dokonca o vyššej sadzbe, 40 centov za liter nápoja. Zdaňoval by sa od hranice 7 gramov cukru na 100 ml obsahu. Spadali by do toho všetky sladené nápoje, džúsy či sirupy. Pre sirupy bola navrhovaná sadzba až 2,40 € za liter. Keďže návrh odorovej vlády nebol špecifikovaný v zákone, nikomu ani nenapadlo, že aj tu by do dane zrejme spadali jogurtové a mliečne nápoje či proteínové prípravky. Už Odor tvrdil, že daň z cukru patrí medzi možnosti politík overených praxou. Takéto tvrdenie je trošku zavádzajúce, pretože vyvoláva dojem, že vedecké štúdie identifikujú silnú koreláciu. Však politici zvýšia daň zo sladených nápojov na jednej strane, tak na druhej strane by malo dôjsť k poklesu výskytu obezity či zlepšovania zdravotného stavu. Zavedenie dane z cukru vedie k zníženiu spotreby sladených nápojov, ale efekt je ťažko merateľný, pretože časť nákupov sa presunie z pohraničných oblastí do zahraničia. Predajcovia môžu časť dane absorbovať alebo môžu jednotlivci peniaze, ktoré neminú na Coca-Colu, minú na tzv. Substitúty, teda tovary, ktoré im zabezpečia zachovanie rovnakej úrovne kalorického príjmu. Štatisticky korelácia bola evidovaná v modelovacích štúdiách, ale šlo skôr o minimálne zmeny, často v dlhočasovom horizonte a v prípadoch, keď boli štúdie robené na meraní konkrétnych pacientov, bol efekt ešte menej badateľný. Ako indikátor demonstrujúci škodlivosť cukru je pritom často používaná miera obezity. Miera obezity v období 2010 až 2016 mierne stúpala z 18,4% na 20,5%, no následne sa trend otočil. V roku 2020 už predstavoval len 19%. Pri najmenšom v období 2010 až 2020 teda nedošlo k drastickým zmenám v prípade ani jedného ukazovateľa. Problémom sú však dáta ich dostupnosť, ktorá nie je jednotná a Ines ich skladal z rôznych zdrojov a dopočítaval. Skrátka, politici síce môžu tvrdiť, že to má dopad na obezitu, dáta to ale nehovoria a celá táto argumentácia skrátka stojí na vode. Alternatívou sú krajiny, ktoré zaviedli nejakú formu dane z cukru. Konkrétne ide o Belgicko, Francúzsko, Maďarsko a Fínsko. Tu sa dali porovnať zmeny podielov ich obyvateľov s obezitou aspoň medzi rokmi 2014 až 2019, ktoré eviduje Eurostat. A ako to dopadlo? V Belgicku narastla miera nadváhy o 0,9 percentuálneho bodu. Vo Francúzsku poklesla o 0,1 percentuálneho bodu. No v Maďarsku v skúmanom období narastla miera nadváhy o 4,4 percentuálneho bodu a podobný výsledok dosiahlo aj Fínsko, kde miera nadváhy stúpla o 4,2 percentuálneho bodu. Tieto výsledky neukazujú jednoznačný vzorec a teda neponúkajú dostatočné dôkazy o tom, že zavedenie dane z cukru vedie k zníženiu miery obezity. Zlepšiť zdravie len tým, že človek nebude piť sladké nápoje, je skôr zbožným prianím. Sladené nápoje sú jedným z mnohých faktorov, ktoré zhoršujú zdravie človeka. Pri obezite alebo cukrovke ide o súhrn každodenných rozhodnutí človeka od jedla, ktoré konzumujeme, stresu v práci či doma, až po fyzickú aktivitu. Nemožno očakávať zmenu pomocou jedného jednoduchého opatrenia, ako je daň na jednu zo zložiek nevyváženej strávy. Navyše, sladené nápoje nie sú problémom slovenských konzumentov. Samozrejme, nevymýkame sa svetovým trendom, ale vývoj nie je tak zlý. Je pravda, že na začiatku tisícročia, do roku 2010, sme boli svedkami pomerne významného nárastu spotreby ochutených a prisládzaných nápojov. Následne sa však tento trend otočil a klesá až do roku 2022. Medzi rokmi 2010 a 2022 spotreba ochutených a prisládzaných nápojov klesla o 33%. Mimochodom, dlhodobo mierne klesá aj spotreba sirupových nápojov.
Od roku 1998 do roku 2022 však došlo k poklesu o 39,5%. Od roku 2010 zas k poklesu o vyše 26%. Suma sumárum, s daňou z cukru to nie je tak jednoduché a skôr je zlepšenie zdravia len výhovorkou a ospravedlnením pre získanie zdroja na sanovanie deficitného rozpočtu Slovenska. Úplným bizárom je, že si to kvôli zlému návrhu odskačú aj tie skupiny obyvateľstva, ktoré sa o svoje zdravie starajú. V prípade, že chcete podpísať pripomienku respektíve petíciu, tak link na ňu pripájam dole v popise a komentári pod videom. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.